V prvom sete Žilinčanky zaznamenali len 5 bodov a bolo jasné, že tento duel bude mať rýchly spád. Žilinčanky trochu vzdorovali až v treťom sete, kedy domáce hráčky povolili v koncentrácii. Pozitívom zápasu bola domáca premiéra smečiarky Viktórie Hnátovej a nahrávačky Natálie Bodákovej, najmladšej hráčky slovenskej extraligy, ktorá nastúpila do zápasu v druhom sete vo veku 15 rokov. Určite ma prekvapilo, že som vôbec tu, že hrám za ženy. Vôbec som to nečakala a na moju prvú loptu tak neviem, strašne som sa bála, ale tak ženy sú úplne úžasné a ukľudňovali ma. Takže bolo to super. Výhrou sa Spišiačky priblížili k tretej UKF Nitre opäť na 2 body. Podľa mňa to bol veľmi dobrý zápas. Ukázalo sa, že nie sú veľmi zohraté tie baby zo Žiliny a majú problémy aj čo sa týka náhry. A my sme zase ukázali zohratosť a uhrali sme to aj napriek tomu, že nám veľmi chýbajú hráčky, ktoré sú zranené.